Kasovia Hockey League. Máme po súboji o bronzové medaily. Medzi nami momentálne vítam trénera víťazov tohtoročných bronzových medailí T-Strikes Lukáša Horváta. Luky, najprv sa skúsme pozrieť na to play-off, vaša cesta až k tomuto krásnemu momentu. V štvrťfinále porazili ste tam dvojnásobných šampiónov Bridge, čo treba určite poznamenať. Potom v semifinále tam ten golem proste nevyšiel. Ako to ty vnímaš? Ja si myslím, že sme mali celkom dobrú sezónu. Dali sme si pred sezónou cieľ skončiť v top 4. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo o jeden bod, lebo to bolo mimoriadne vyrovnané tento rok. Takže sme museli hrať aj tú baráž. To sme zvládli, ako hovoríš, Bridge, veľmi dobrý, kvalitný super, dvojnásobný majster. Potrapil nás, zvládli sme to, aj na golem sme si verili, bohužiaľ nevyšlo to. Bolo to veľmi tesné, 5-zápasová séria, bohužiaľ niektoré zápasy aj na jazdoch sa rozhodli, takže troška nás to mrzí, že sa nám to nepodarilo, ale o to sladšie je teraz tá výhra o 3. miesto. Presne tak, ako hovoríš, sladšia výhra. My môžeme povedať, čo sa týka organizátorov, 17 tímov, obrovská vyrovnanosť, tá kvalita proste stúpa. Tí chlapci sa učia z roka na rok a je radosť pozerať na tento amatérsky hokej. A čo sa týka tohto zápasu konkrétne, ako ste sa pripravovali? Lebo je to len o jednom zápase, hej. Prehrali ste 0-1, ukázala sa sila tímu, nakoniec výsledok poznáme je 3-1. Príprava začala vlastne už tým, jak sme sa dozbierali, že boli ochotní hráči prísť, že sme mali dostatok ľudí na 3-5, lebo chceli sme hrať aktívny hokej s dobrým forecheckingom. A aj napriek tomu, že sme prehrávali, stále sme si verili, že to zvládneme, že to otočíme. Podarilo sa nám vyrovnať, dať na 2-1 ešte v druhej tretine, to bolo podľa mňa kľúčové. A v tretej už si myslím, že to bolo viac menej len kozmetický upravený výsledok po 3-1, alebo do prázdnej brany gól už bol do prázdnej brany. Ale veľmi ťažký zápas a ďakujem Šatci za veľmi, veľmi kvalitný zápas o 3. miesto. Jasné. Ja ďakujem veľmi pekne a ešte na záver otázka. Teraz vás síce čakajú oslavy a tak ďalej. Budúca sezóna, priority, ciele už sú nejaké nastavené v hlave? Tak my ak tým sa chceme každú sezónu posúvať vždycky. Aj túto sezónu sme chceli skončiť lepšie ako minulú. Minulú sezónu sme skončili 3., tohto roku znova 3. Takže dúfame, že už budúcu sezónu dáme minimálne to finále. Držím palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Oslavujte. Ďakujem. A máme tu ďalšieho hráča z víťazného týmu, Braňa Peterčaka, kapitána. Prosím ťa, Braňo, poďme sa pozrieť, zazumovať trošku na tento zápas. Ten vývoj sme trošku načrtli, už aj Lukáša som sa pýtal, prehrali ste 0-1. V čom to bolo, že sa vám to podarilo uhrať tak, že dneska máte tento krásny bronz na krkoch? Tak ja myslím, že už to začalo vlastne v baráži, keď sme mali dosť ťažký zápas s Baškou. Dokázali sme nakoniec vyťaziť a potom vlastne ďalšie zápasy s Bridgeom a nakoniec Golemom, čo sú vlastne minuloroční finalisti. Ktorý z tých dvoch zápasov, už keď si sa dotkol, bol náročnejší? Náročnejší? Séria. Myslím, že ten s Golemom. Vlastne to bolo veľmi vyrovnané. Tam sa lámal chlieb v 3. zápase, bohužiaľ, pre nás. Tak myslím, že tieto dve zápasy nás tak nakopli aj fyzicky, aj mentálne, že dokážeme vlastne zvrátiť aj nepriaznivý zápas. A vlastne dneska sa to aj ukázalo na ľade. Čiže tam vidíš to isté, že ako sila tímu, že ste to dokázali otočiť. Za každý okolnosti. A keď sa ťa opýtam to isté, čo Lukáša, vášho trénera, ako to vidíte na budúcu sezónu, ambície? Tak ambície... Čo najvyššie? Určite som čo najvyššie. Hráme preto, aby sme vyhrali ligu a nie nejaké predposledné. Ale tak reprezentujete krásne firmu, takže si myslím, že by vás mali aj naďalej podporovať. Toto im treba aj ukázať. Že nás podporia ďalší rok, tak výsledky sú, poháre sú doma. Tešíme sa, je tu radosť pozerať na vás. Ja, ďakujem. Nech sa darí. Ďakujem. Kasovia Hockey League.
No a teraz tu máme už porazených, ale napriek tomu krásne 4. miesto v konkurencii 17 tímov, mimoriadne náročná sezóna. 7. ročník naozaj ukázal, že tie týmy sú mimoriadne náročné a myslím si, že napriek dnešnej prehre nie je čo smútiť, lebo to 4. miesto vo vašom týme je v podstate vrchol momentálne v tej lige, čo ste dosiahli. Vítame pri mikrofone Dagiho. Dagi, prosím ťa, poďme rovno na tento zápas. Kde sa to podľa teba zlomilo? Kuriozita je, že sme prehrali a nedostali sme gól v hre 5-5. Dostali sme dvakrát v oslabení, kde sme hovorili, že nechceme hrať v oslabení. Jeden gól sme dostali v našej presilovke. To bol asi klinec na 3-1 a štvrtý do prázdnej. Čiže v hre 5-5 sme nedostali a ani jeden gól sme prehrali. Naše chyby. A vlastne asi aj tak, ako od prvého kola sa trápime v koncovke, takisto aj dnes. Jeden gól. Slabota. Tak áno, hokej o góloch. A čo sa týka celého priebehu sezóny a možno aj trošku play-off, keby si nejakým spôsobom zhodnotil možno ducha, atmosféru v šatni? Mrzí ma to, že sme neobhajili vlastne 3. miesto po základnej časti, lebo sme mákli túto sezónu, ostali sme po kope, myslím, že asi 3. ročník po sebe a stále sa dá sa povedať, že zlepšujeme, aj to miesto je stále lepšie. To ma mrzí, partia sme výborná. Preto si myslím, že aj tak napredujeme, keď to tak môžem povedať. No, uvidíme, ďalší rok stajeme podľa mňa po kope, lebo sme fakt super partia a uvidíme, čo bude. Predpokladám, že ambície sú samozrejme najvyššie. Najvyššie. Každý má najvyššie ambície, 4. miesto nikoho nezaujíma, ani mňa. Aj keď trošku možno hre je to, že tých 17 musí, ak si povedal, je v hre, ale nezaujíma nikoho. Ten výkonnostný progres tam je, čiže veľmi pekne ďakujeme, je radosť pozerať na takéto zápasy. Aj zo začiatku to vyzeralo, že to uhráte, ale nakoniec sa to zlomilo. No. Jak si povedal, ďakujem. Nech sa darí. Díky pekne. Pri mikrofóne teraz vítam ďalšieho hráča, konkrétne brankára Martina Kosala zo Šace. Martin, playoff. Štvrťfinále jednoznačne 3-0 z AT&T. Následne semifinále Košické Masky, Adept, ktorý vyhráva teraz 2-1 horúci favorit na víťaza. Keby si tak trošku sa pozrel ty ako z branskárskej pozície na ten vývoj play-off. Tak neviem, či to bolo proti ATT vo štvrťfinále také jednoznačné, keďže všetky 3 zápasy sme vyhrali po najazdoch. Tam to bolo dosť tesné s nimi. Bol to ťažký super samozrejme vo štvrťfinále a s Maskami. Neviem s Maskami shodnotiť tak až. Už keď sme pri tom, koho typuješ na víťaza ligy? Masky alebo Golem? Skôr Masky. Som priklonený k Maskám, keďže s Mišom v tom, čom hráme aj v Čani za jeden tým, tak skôr gratulujem k druhému miestu ináč. Ďakujem. No a čo dnešný zápas? Skúsme trošku, kde ty vidíš? Ako Dagi niečo načrtol, kde ty vidíš, že sa to zlomilo? Tak zlomilo sa to určite v našich oslabovkách, keďže tam sme si nezrobili svoju robotu vzadu. Oni využili naše chyby, dali nám 2 góly také rýchle, dá sa povedať. Proste naše chyby, ktoré robíme neustále, tak nás stoja góly. Aj sily. Ambície do budúcej sezóny, predpokladám, že plánuješ pokračovať tiež za Šacu? Áno, tak Šaca je srdcovka, takže to budem pokračovať, pokiaľ Šaca bude v lige. Ambície dúfam, že čo najvyššie. Dúfam, že prekonáme 4. miesto na ďalší rok. Aspoň to 3. by mohlo byť, takže dúfam čo najvyššie. Budeme držať palce a tešíme sa na vaše výkony. Nech sa ti darí, bránke. Kasovia Hockey League.